Francúzske terasy prišli do Hlohovca rozozvúčať hudobníci zo sláčikového zoskupenia Viva Quartet. Viva Quartet vzniklo ešte na pôde Vysokej školy muzických umení v Bratislave. V tej pôvodnej zostave ja som ešte nehrala, ale tak sa to, roky sa to tak akože traduje. V podstate sme zostali také kvarteto veľmi dobrých kamarátov, ktorí si radi spolu idú zahrať, lebo my všetci hráme normálne v profesionálnych orchestroch. Čiže toto je také, nechcem to nazvať hobby, lebo hobby je hudba, veľmi sa nedá robiť. Ale je to také, že nás to baví, lebo spolu radi hráme. Tá energia sa prenáša cez tie nástroje potom aj tomu publiku. Romantický západ slnka, dobré víno a samozrejme príjemná hudba podčiarkli atmosféru 1. augustového večera. Mám rád vážnu hudbu a teším sa z toho, že v Hlohovci takéto bola, čo začalo, takéto koncerty, bude to pekné, je to zámodskej záhrade, je to super. Tieto zámodské záhrady sú teraz veľmi pekné a to spojenie vážnej hudby a zámodská záhrada znie tak veľmi romanticky a prináša to takú inú atmosféru a dúfam, že aj teda iný zážitok. Bude to krásny večer, mám to rada. Nie tak veľmi často, že by som to veľmi rada počúvala akože doma, bežne, ale takto si to krásne vypočujem, určite to bude pekný večer. Už dávno nie je pravidlom, že hudobníci na sláčikových nástrojoch hrajú iba poklady klasiky. V repertoári Viva Quartet nájdeme ohnivé argentínske tanga aj filmovú hudbu. Dokonca spolupracovali na hudobných albumoch slovenských kapiel ako Desmod, Gladiátor či Horký že slíže. Ste si dneska prichystali možno špeciálne pre Hlohovčanov, na čo sa aj vy tešíte? No my sa tešíme, že vôbec tu môžeme dneska hrať, lebo je to veľmi pekné prostredie. A hoci akusticky je pre tieto nástroje lepšie hrať v sálach, tak ono to vždy má iné zase čaro, ten pridanú hodnotu toho prostredia ako vonkajšieho. A dneska sme sa rozhodli, keďže je aj leto a ľudia radi počúvajú to, čo poznajú, tak aby to nebolo len čisto klasický koncert, tak sme si pripravili aj niečo modernejšie, populárne a aj tie tanga, lebo tie sú veľmi obľúbené pre poslucháča, môže si im prípadne zatancovať. Sláčikové kvarteto si prichystalo špeciálne pre Hlohovčanov jednu významnú skladbu. Ja som si totiž všimla na fotkách, že tu je niekde busta Beethovena, lebo som tu teda nikdy nebola, sa priznám, a je to krásny park, určite sa tu vyberiem aj mimo koncertu, tak sme si vybrali jednu skladbu Beethovena, Menuet, a on má tento rok aj výročie, 250. výročie narodenia. Čiže myslím, že sa to aj celkom hodí. Tak verím, že si to všetci užijú. Pre Hlohovskú televíziu Lada Ďuricová.